Čaute, som tu spolu s Marekom v predajni Bauer Nitra a v spolupráci s Bauer Hockey Slovakia budeme robiť prezentáciu brankárskej výstroji v nedeľu na nedeľnom kempe 2. novembra v Nitre na Klokočine. A Marek tam príde urobiť ukážku a aj niečo k tomu potom povie. Povieme si o najnovších trendoch, najnovšej výstroji. Držím práve v rukách zbrusunovú novinku hokejku Puls, takže aj niečo málo si aj k nej povieme a uvidíme, komu sa čo zapáči a ktorým štýlom sa vydá. Presne tak, bude tam toho viacej k dispozícii na ukážku, budú si to vedieť decká prísť aj vyskúšať, pozrieť si teda, že komu čo sa páči, že aké sú tam tie novinky. Takže radi vás tam pozývame, je to v nedeľu 2. novembra, hokejová hala Klokočina a prezentácia bude začínať, keď skončíme o 13. tréning na ľade. Všetci sú pozvaní, aj tí, čo nejdú v podstate na ten daný kemp. Je to pre širšiu verejnosť, takže radi vás tam vidíme. Čaute. Čaute.